kde bolo mimoriadne priaznivé prostredie pre tenis. Tí, ktorí si pamätáte, kto všetko tam vyrastal, akí hráči a aké tam bolo príjemné prostredie, kde sa organizovali významné medzinárodné podujatia, v tom čase celoslovenské, boli tam špičkoví hráči. A bolo tak prirodzené, si myslím, že z tej hráckej kariéry prešiel aj do tej funkcionárskej a vďaka aj svojmu postaveniu v povolaní veľmi významne ovplyvnil vývoj tenisu nielen v Košiciach, ale aj na Slovensku. Mal určite veľké zásluhy na tom, ako vznikal areál na Aničke. Dlhé roky bol prezidentom tohoto klubu, dlhé roky zabezpečoval, aby jeho vtedajší zamestnávateľ VŽ v Košice podporoval tenis významne. Organizovali sa tam skvelé challengery, jedno z prvých na Slovensku, kde ktorý býval riaditeľom, je dlhoročným predsedom Východoslovenského tenisového zväzu. A myslím si, že aj my ako v rámci celého Slovenska sme mu za jeho prácu veľmi vďační, pretože významne prispel k tomu, kde sa slovenský tenis nachádza. Je to môj kamarát, takže sa mi, ako by som mohol hovoriť, akože veľmi veľa, ale chcem teda ešte raz aj v mene svojom a mene nás všetkých zaželať hlavne pevné zdravie, poďakovať sa mu za doterajšiu prácu a vysloviť presvedčenie, že ešte dlhé roky bude pracovať pre tenis. Júko, všetko.